Takže sme tu opäť s ďalším videom, ktoré sa volá Ako oklamať StatTrackovú technológiu. Takže ja mám nejaké dve zbrane StatTrackové. Tak poďme si ich trošku načipovať. Takže na Idru, komunitní servery. No tu si dáme internet, zmeniť filtry a dáme si Achie. Celý názov mapy je Achievement Idle, ale stačí, keď tu napíšeme Achie. Keď nám to začne vyhadzovať. Achievement Idle, to sú tie mapky. Fast drops, no kills. Treba ešte rozlišiť Achievement Idle mapy na no killové a killové. Polish Farma je tiež no killová. Fast drop, auto join. Toto vyzerá, vyskúšame. No. Ide o to, že tento server funguje ako AFK server. To znamená, že keď ste nestihli týždeň hrať, chcete dohnať dropy, tak sa na noc, keď pôjdete spať, nalogujete na tento server, kde padá každý 10 minút nejaký item. Ale niektorí fiškusy, ako ja, prišli na to, že sa to dá využiť úplne inak. Dobre, tak ideme. To sa nedá dobre, takže ťažké a Negev je 5. Dobre. Takže máme Negeva. To sú všetko AFK hráči až na toho jedného, čo nám tam zabíjal. Tých našich. No, takže ako vymrdať s technológiou StatTrack. Mám na ňom 0,0,0,0 a ideme. No, prebíjanie a mám na ňom 34, hej? 34 kg na ňom. No, máme 80. Dáme si teraz SMGčko. No, to nemôžem. Takisto si tu vieme aj achievementy robiť, hej? Už mám 125 kg. Dáme si 4 a 1. Achievementy trebárs takéhoto typu. No, čo je? No. Na 3 zástupníky 154. Toto je celá veda, ako oklamať technológiu StatTrack. Takže vyskúšajte si to aj vy a dajte potom vedieť, že koľko ste tu nastrelali. Tak si ja